To určite nie. Išli sme do zápasu tak ako včera, chceli sme v ňom opäť uspieť a škoda presilových her. Myslím si, že dneska sme mali na to takisto šance a žiaľ Bohu to tam nepadlo. Myslím si, že v celku sa musíme snažiť tlačiť do brány pri hre 5 na 5 a z toho hlavne sa snažiť dávať góly, takže o tom to všetko je. Když pomineme ty přesilovky, ta hra 5 na 5, kde Liberec bylo trošičku lepší v tom předchozím utkání, v čem byl tak nepříjemný a lepší i dnes? Ťažko povedať, či bol alebo v čom bol dneska lepší. Hrajú svoju hru tak, ako hrali ju aj včera a my sme ich včera prehrali. Dneska to zasa vyšlo im, takže je to boj o detailoch a tie rozhodujú zápasy, takisto aj dneska sa to rozhodlo v tom. Tak jste popsal, že vám nešly ty přesilovky, nevyužili jste tu první početní výhodu 5 na 3. Proč třeba tam to nevyšlo? Viac sa musíme snažiť asi do tej strelby, jednoducho 5 na 3 o tom, že to tam pálime a z toho vznikajú šance a po tých dorážkach opäť ďalšie a nakoniec včera to aj padol gól, takže dneska sme to možno, že nerobili až tak dobre, ale je to o detailoch a tie vždycky rozhodujú. Martin Růžička se opět vrátil na tu svoji pozici na přesilové hře. Včera to byl Milan Doudera. Proč opět ty změny? Snažili jste se i něco změnit kvůli tomu, že vám ty početní výhody nešly? Snažíme sa reagovať na zápas a samozrejme Rúža môže hrať na úplne akomkoľvek poste na presilovke alebo na 5 na 5, takže či už stojí hore alebo dole alebo kdekoľvek inde, tak vždy je platný a jednoducho my vieme, čo máme robiť ostatní na presilovej hre, tak ako on, takže je to o tej súhre a o to sa snažíme. Při té druhé početní výhodě, kterou jste nakonec využili, tak 3/4 minuty jste tam hráli s 5 útočníky. Jak hodně netradiční varianta tohle pro vás je? No áno, už sme museli skúsiť možno, že niečo iné a chvála Bohu to vyšlo a v tej prvej 5 na 3 presilovke to žiaľ Bohu nepadlo, takže prišla taká improvizácia a z toho sme dali gól, takže fajn. Když pomineme takový ten průběh, že vy jste vedli v tom prvním zápase, dnes je to trochu zklamání, ale 1-1 po té, co odjíždíte z Liberce, je to jeden bod ztráty nebo jeden bod zisku, jak tohle vnímáte? Sme chceli uspieť aj dneska, samozrejme sme sklamaní z toho, že sme dnes prehrali a snažili sme sa uspieť aj v tomto dueli a robiť všetko preto, aby sme sa vracali domov ešte s ďalšou výhrou a na druhej strane sme radi za to prvé víťazstvo, ktoré sa tu zrodilo a ideme domov a v podstate tam začíname od znova a jednoducho chceme vyhrať najbližší duel.